Mikuláš, Mikuláš, čo nám dnes dáš? No čo myslíte, príde dnes ten Mikuláš? Áno, ja si myslím, že príde aj so sladkosťami. Podľa mňa príde. Áno, presne. A Mikuláš mi donesol pola lanč. Áno. A prečo by mal prísť? Lebo som poslúchala. Ja som poslúchala. Ty si upratoval a ty si? Som upratal svoju izbičku. Som si ľúbila čihmi a dlho som čakal na neho. Predsa len prišiel, štedrý ako vždy aj so svojimi pomocníkmi, anielmi a čertami. Ahojte všetci, tak ako každý rok, aj tento raz som zavítal medzi vás, aby som sa presvedčil, či všetci poslúchali. Nie len deti, ale aj dospelí. Pretože ja mám darčeky iba pre tých, čo poslúchajú. Ale ja som presvedčený, že všetci ste dobrí, milí a láskaví a preto sa každý rok budem vracať medzi vás. Ešte len uvidíme, či tie decká boli tento rok dobré alebo zlé. Podľa toho, či zaslúžia sladké alebo uhlie. Zistili, že v Trnave žiadne neposlušné dieťa nie je, čo Mikuláša veľmi potešilo. Celoročné poslúchanie odmenil koncertom Mira Jaroša, ktorý roztancoval celé námestie. Úžasné, úžasné boli deti v Trnave a nielen decka, ale aj rodičia. Ja som miestami bol prekvapený, že mal som pocit, že tí rodičia spievajú viacej než deti. A to ma tak nejak dojímalo celé, že ten projekt vlastne už prerastol to, že je to iba detský projekt, ale že to je vlastne rodinný projekt. A to ma tak hreje pri srdci, to mi robí takú rádo, že ja som úplne nadšený z toho. Mikuláš síce odišiel, no to neznamená, že máme prestať poslúchať. Práve naopak, aby onedlho prišiel s darčekmi aj Ježiško. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.